Tak aj dneska sme v konkrétnej situácii volaní Pánom, aby sme prišli k nemu bližšie. Aj keď to nemusí sa nám to niekedy zdať. Ja keď som zistil, že Ježiš existuje, nepamätám si veľa vecí, keď som bol malý, čiže to sa tak zhrnie rýchlo, ten život, keď ste malí a máte 5, 6 rokov, 7, to sa tak skráti potom v pamäti. Ale 29 rokov je dosť. A keď som mal 29 rokov a som zistil, že Ježiš je živý, že je skutočný a že existuje, tak som si zrazu uvedomil takú veľmi rýchlu myšlienku, že bol celý život, čo existujem, on existoval a ja som v neho neveril a ani som to nejako necítil, že by bol. Svet mi pripadal taký, že Boh není. Keď to prišlo, zrazu mi to bolo také divné, ako keby ste zistili, že ste sa mýlili. A dneska mi to pripadá také divné, keď ľudia povedia, že ukáž mi Boha, Boh neexistuje, lebo ho nevidím. Ja som si to takisto myslel, že to, čo vidia moje oči, to, čo pozná moja hlava, to je všetko. A preto nič iné nemôže byť. No, človek je také malé meradlo skoro ničoho. Čiže človek meria veci podľa seba. Aj vzťahy máme také niekedy. To znamená, že v tom centre vzťahov sme my. A potom zase iní sú v centre vzťahov. Tak sa nerozumieme sa niekedy. Tak si vadíme niekedy. Nemyslím teraz konkrétne niekoho, ale v našich životoch. Čiže sme naučení vidieť svet zo svojho pohľadu, čo sa nedá nejako obísť. Ale keď chceme hovoriť o Bohu, nemôžeme vychádzať zo svojho pohľadu. Musíme trošku dovoliť Bohu, aby sa nás aj nejakým spôsobom dotkli iné veci, ktoré možno nepoznáme. Treba sa pýtať, hľadať, možno pozerať okolo seba, vypočuť ľudí a tak ďalej. Aj to, tak mali niektoré veci obmedzené aj Izraeliti, hoci mali proroctvá, mali výpovede Božieho slova, ktoré uctievali a ktoré hovorili mnohé veci a ktoré, keď sa stali realitou, tak im pripadali neskutočné alebo divné. A hovorí sa napríklad dneska, že sa čudovali, keď to počuli apoštoli zo židovstva, uspokojili sa a oslavovali Boha, hovoriac, teda Boh aj pohanom daroval pokánie, aby mali život. To bol pre nich obrovský objav, že pohania, ktorí mali veľmi ďaleko k ich mentalite, k ich viere, uctievali cudzích bohov rôznych, bizarných a boli namočení v modlárstve, oni zrazu počuli od Petra, ako pohania sa obrátili a uctievali Pána. A tiež si to nevedeli predstaviť, bolo to pre nich nepredstaviteľné. Takže pre nás je niekedy nepredstaviteľné, že Boh je stále tu prítomný v našom živote a volá nás k sebe. My si môžeme povedať, že ja to teraz necítim. Ja cítim to, že sa mám zle, cítim to, že som nahnevaný, cítim to, že mám frustráciu, cítim to, že sa mi nechce rozmýšľať nad tými vecami, cítim to, že som sklamaný a že už veľakrát ma Boh sklamal, nič neurobil. Čiže toto môžeme mať veľmi silno v sebe. Ale tá spása je v tom, že sa obrátime a prekročíme to, pretože čokoľvek v Bohu, pretože Boh je nadprirodzený a my sme prirodzení, čokoľvek v Bohu začína, keď človek vykročí vo viere, prekročí nejaký prach. Už som niekedy spomínal napríklad svedectvo Johna Wimbera, ktorý bol 4 generácie neveriaci, pochádzal zo 4 generácií ateistických, bez nejakej praxe a skúsenosti s cirkvou a s vierou. A keď bol v kríze, keď sa žena s ním rozvádzala, a mal 3 deti a 4. na ceste, teda ona bola tehotná, podľa sa rozvedie s ním, lebo sa s ním nedalo žiť. Žil vtedy v Las Vegas a ona bola niekde inde v Kalifornii. A on hovoril, že to bolo veľmi zlé miesto, Las Vegas, na to hľadať, ako zakoreniť v živote, pretože tam sa žilo hýrivo. A išiel na okraj púšte, pretože mu to poradil kamarát. Choď na okraj púšte za mesto a pozeraj sa možno na západ slnka. A možno ťa niečo napadne. Mal na mysli niečo také nadprirodzené, ale nie Boha samozrejme.
On tam išiel s autom, odcestoval tam v 62. Z toho mesta vyšiel von za mesto, na púšť a tam čakal, kedy príde tma, západ slnka, čakal tam. A keď už zapadlo slnko, nič nevidel a nič neprežil, nič nezakúsil, tak začal kričať do tej tmy, že hej, hej, ty tam, ak niekde tam niekto je, tak mi pomôž. A potom si uvedomil, že mu šíbe, lebo že kričí do tmy a nikto tam není. Tak sadol do auta, vrátil sa na hotel a keď vošiel do toho hotela, tak ten, čo robil v tej hotelovej lobby, na recepcii mu hovorí, pán Wimber, máte tu nejaké telefónne číslo, máte na to zavolať. Zavolal na to číslo a jeho manželka sa ozvala, že miláčik, ešte raz to s tebou skúsim. A keď položil, hovorí, hovoril som s Bohom. Hej, si zrazu uvedomil, že veci môžu byť aj iné, ako on to vidí, ako to cíti. Hej, čiže ale prekročil, urobil isté riziko. Skúsil niečo. A dokonca mal pocit, že vyzerá ako blázon. Ale skúsil to. Hej, takto nejakým spôsobom musíme vždy risknúť, keď chceme ísť ďalej k Bohu a možno prekročiť niečo, na čo sme zvyknutí, alebo v čom sme takí bezpeční. Pamätám si, keď sme mali jedno stretnutie s bratmi zo Spojených štátov, nám robili jeden seminár, tak nám vtedy Ralph Martin hovoril, že mám dojem, že radi sa pohybujeme v takej bezpečnej zóne. Bojíme sa prejsť za tú zónu a skúsiť hľadať Pána viac. To znamená, že stále sa pohybujeme v tom, čo už poznáme, čo očakávame. Očakávame to, čo včera, to, čo predvčerom. Vieme, ako to bude vyzerať. No ale Boh nás môže aj prekvapiť. Preto existujú také veci, ako napríklad Božie slovo. Božie slovo, čítame ho, počúvame ho. Veľakrát hovorí veci, ktoré sú v rozpore s našou skúsenosťou. My sme na to zvyknutí. Čítame niečo o Bohu, čo sme nikdy nevideli. Čítame niečo o cirkvi, čo sme nikdy nezažili a povieme amen a ideme ďalej. Mali sme sa vždy pýtať a dlho, vytrvalo. Jak to, že oni mali takú skúsenosť, že ľudia, ktorí boli nepredpokladom, neboli predpokladaní, aby mohli veriť, zrazu verili. Čo sa tam mohlo stať? A to, tam začína niekde to, že Boh chce posúvať našu vieru ďalej. A je to niekedy ťažké, ale musíme to skúsiť, musíme to risknúť. A potom zrazu aj my vidíme, že oni sa čudovali a sami boli prekvapení a také aj potešení, že také veci existujú, ktoré možno ani nepomysleli. Aj my si musíme niekedy povedať, že by toto bolo všetko, čo ja žijem s Bohom teraz. Možno by som nemal byť zameraný len na to, čo ja chcem, jak si to ja predstavujem, jak to ja očakávam. Možno by som mal Bohu nechať voľné ruky a povedať, Bože, vzdávam sa, budem ťa hľadať, dokedy potrebuješ. Zažil to takto napríklad aj profesor Ivančič, už nežije. Kedysi v Záhrebe, keď bol, učil tam na fakulte a riadil tam mládež a mal nejakú krízu, modlil sa k Bohu dlho, aby sa zmenil jeho život ako kňazovi, aby bol živší, aby sa niečo udialo v jeho živote, čo pohne ho trochu dopredu. A tak si dal taký zbožný záväzok, že Bože, mesiac sa budem modliť, aby si mi dal tie dary ducha, aby sa pohol môj život. Mesiac sa budem modliť, to je dosť. Každý deň. Taký zbožný záväzok si dal. No a vytrvalo sa mesiac, každý deň modlil, aby Boh naplnil jeho život svojimi darmi a pohol ho nejakým spôsobom dopredu. A keď už bol posledný deň, tak bol sklamaný, lebo sa nič nestalo. Skončil a išiel si lahnúť. A nemohol spať, hovorí. A dnes si tak tušil, že by mali ísť naspäť do modlitby, pretože Boh ho volá a on bol nejakým spôsobom urazený, tak sa snažil zaspať, ale nešlo mu to. Nakoniec to nevydržal, zliezol z postele, klakol si a povedal, Bože, budem sa modliť, koľko bude treba. A vtedy sa na ňo vylial Duch Svätý. A zažil nový život v Kristovi vtedy ako kňaz. A to pohlo jeho život dopredu. Čiže my musíme trošku Bohu aj Boha brať ako Boha, nie ako výplod našich predstav. Nášho Boha takého, jak sme my zvyknutí, Boh je sebestačný od nás. A on nás volá bližšie k sebe, nie my jeho. My nevoláme jeho do nášho spôsobu života. On volá nás k jeho milosti, ktorú pre nás
pripravuje. Preto je ten život viery niekedy aj ťažký, lebo cítime, že nemáme to v rukách, ale nemôžeme to mať v rukách. Hej? Nemôžeme Boha vlastniť. Nemôžeme si ho takto držať. Môžeme ho len veriť a otvoriť mu svoje srdce. Svätá Tereska to kedysi tak povedala, Svätá Terézia z Lízie, že keď odovzdala svoj život Ježišovi, mala taký pocit, ako keď vás vymknú za dvere vlastného bytu. Nemôžete tam zrazu vchádzať, len tak. Ako cítila sa zrazu, že nemá všetko pod kontrolou. My by sme všetko chceli mať pod kontrolou, aj Pána Boha nejako mať pod kontrolou, aby nám slúžil, ako my chceme, ale to není možné. Dokonca Boh možno chce robiť veci viac alebo iným spôsobom, ako my si vieme možno predstaviť. Tak to vidíme aj v tom slove každý raz. Aj toto napríklad, že máme také predstavy, myslím si, som sa s tým veľakrát tak stretol, že Ježiš povie, že ja som brána k ovciam a ako Slovák si hneď predstavím tie naše ovce, na tuto niekde na Liptove alebo kde, a to tak samozrejme nebolo, oni to tak nemali. A predstavím si nejaké tie ohradky, také tie ohradky z dreva, teraz už ani to tam není, už tam je elektrika iba, a nejaké také vrátka Ježiša z Bakulkova, ako otvára vrátka, on je brána k ovciam. To vôbec tak nebolo, pretože keď použijete v Biblii slovo brána, tak to nie sú vrátka, je to nejaký veľkolepý vstup niekam. Mestá boli opevnené a chránené veľkými opevnenými bránami. Ježiš povie, že pekelné brány nepremôžu cirkev. To sú neni vrátka nejaké, to sú veľkolepé vstupy, tak ako boli v chráme, že to muselo niekoľko židov každé krídlo dverí otvárať, lebo boli ťažké. To znamená, akoby možno Ježiš naznačoval skôr to, že tak ako oni mali v tej budove chrámu, do ktorého bežne židia nechodili, oni chodili na tie nádvoria, tam chodili iba veľkňaz, otvárali tie veľké brány a tam bola potom svätyňa, tak Ježiš možno myslel takú bránu, že ja som ten vstup do tej svätyne, kde chcete vstúpiť. To nie sú také vrátka, že ideme sa pásť a s bakuľkou. Hej, máme také niekedy predstavy. Hej, keď Ježiš toto hovorí, on hovorí o tom, že proste čokoľvek si predstavíme o Bohu, čokoľvek si predstavíme o nadprirodzenom živote, o tých veľkých, nedostupných veciach pre nás, tak Ježiš je vstup do toho. Niečo veľkolepé pre nás, čo nás spája s tým svetom, ktorý nevidíme. Hej. Preto musíme hľadať Ježiša celým srdcom, musíme čítať jeho slovo, snažiť sa mu porozumieť, čo nám Boh v tom slove ukazuje. Preto sa musíme aj modliť a dožadovať sa Boha, aby vstúpil, prišiel do nášho života, aby nás naplnil, aby sme sa mu poddali. Hej. Není to len nejaký banálny život taký, ktorý si my zorganizujeme tak po nábožensky a si tam pridáme nejaký ten zbožný úmysel, že toľko sa bude modliť za toto a za toto. Môže to byť pred Bohom také nepriateľné, smiešné. Možno si povie, že človeče, keby si vedel, čo ti chcem dať, hej, by si takto možno nerozmýšľal. Tak skúsme sa aj my niekedy tak povzbudiť, možno aj keď sa nemáme najlepšie, aj to môže byť dobrý odraz, pretože Boh má rád. Boh rád chce potešiť tých, ktorí trpia, rád chce potešiť, povzbudiť tých, ktorí nevládzu. Chce fascinovať tých, ktorí potrebujú nejakým spôsobom povzbudiť. Amen.